já tu stojím s Ronym Paradajzerem. Rony, jsme v Brně. Tvůj kámoš v hlavním zápase, bohužel nemůžeš už o titul, ale nějaká tvoje predikce do toho zápasu? Ahojte, v prvom rade pozdravujem všetkých. A Surdu nemôže o titul, samozrejme som brzí, jak tímovo, je to náhavná situácia. Ale čo sa týka, tak som videl na rozcvičke, vyzerá dobre. Už akoby sa prediesol cez ten včerajšok a myslím si, že dneska predvedie dobrý výkon a dotiahne to do víťazného konca. A zase dostane šancu o titul, to je akoby jediná možná cesta pre něho teraz. Víš nějaký informace, proč ta váha vlastně nevyšla? Co se pokazilo? Vieš čo, nechcem hovoriť také detaily, asi to povie on sám po zápase, ale mal tam nejaké zdravotné problémy a kvôli tomu to nešlo tak dobre. OK, a kdyby náhodou vyhrál dneska, myslíš si, že uvolněný titul, ty máš zápas na příštím oktagonu, myslíš si, že bys mohl dostat titulovou šanci tam? A vôbec to takto akoby neriešim. Myslím si, že idem s Lutherbachom. Lutherbach tedy akoby v rebríčku naposledy prehral s Britom, takže nemyslím si, že ten zápas má akoby tú titulovú akoby hodnotu. Možno by to dali na sebe, keď je zápas Gogoladze versus Brito. Ja sa určite do toho chcem. Vieš, že ja keď to vyhrám, tak potom čo pôjdem so Surdom zápasiť, vôbec sa do toho netlačím. Keď sa to samé vyvidie, že Surdu uzdá, že pôjde do tej 8-4, lebo je naozaj veľká 7-7 a myslím si, že je aj veľká 8-4, tak potom to budeme riešiť, ale teraz to netlačím na pilu vôbec. Na dnešní kartě je hodně mladých talentů, ať už je to Šimon Bruckner, Klimša nebo Štěpán. Mě by zajímalo, jak se tady na ty mladé talenty těšíš ty? Vieš čo, som rád, že v Česku, Slovensku a hlavne v Česku a Slovensku to nemáme až tak dobre, ale hlavne v Česku tých nových talentov je veľa. Teraz prechádzajú do toho profi a som sám zvedavý, ktorí sa akoby uchutia. Ja sa veľmi teším na Mudrocha, to je akoby moje dvojča v 70-ke, že fakt veľký chlap, vysoký a teším sa na zápas dohľadom, je to podľa mňa výborná skúška. A takisto sa teším na tých mladých chaladov od Kycla a aj na ten úplně prvý zápas. Tak. Poslední otázka, ty když jsi tady minulý rok zápasil, dostal si bonus za výkon večera, kdo ho dostane dneska? Ja verím, že on. OK, já ti děkuju a držím palce, díky. Ahoj.